Poď, posledný level. Tadeáš, môžeme poď tým pomáhať, alebo aspoň tak hrať niekto na ulicu, hokejbal, všetko na tom oradku dobre sa robí a nič nerobíš, sedíš doma. Počkaj. No tam, čo? Príde sa hrať niekto s chlapcami von, niekto na ulicu, Musíme spraviť diagnózu. Horúčka, virtuálna, sa má príšera v hlave. No, musíme nasadiť lieky. Sú 3. Prvá, ísť na čerstvý vzduch. Druhá, ísť sa hrať s kamarátmi. A tretia, to je najťažšia. Vrátiť sa o 150 rokov do minulosti. Chceš to zažiť? Keď Einstein ešte ani kalkulačku nepoznal a jediný smog vytvárali parné stroje? Príďte všetci. Zoberte aj Tadeáša. Po obede do oratória o 15. hodine. Ďakujem ti, Pane Bože, že si mi sem niekoho poslal.